欧洲最年长的餐厅老板之一正在庆祝他的80岁生日。尽管他年事已高，但仍在工作。诺伯特·弗兰克向我们展示了他对美食的无限热爱。Bolo 7 hodín. Krásne dobré ráno. Novým dňom je tu ďalšie vydanie ranného programu Rádia Slovensko. Idem sa pozrieť so všetkými zamestnancami. Každé ráno to robím. Dobré ráno, ženičky. Držte sa mi, hej. Ahoj, Janičko. Dobré ránko, vedúci. Seru, zdravím ťa. A robíš to s láskou. Takú ti dávam silu, hej. Silu šéfa a ty dávaš. Cítiš? No, takže tak, dobre. Väčšia polovica ľudí u mňa pracuje už 27 rokov. Ťahajú tento saláš od začiatku. Vieročka moja zlatá, hej? No, jak stále. Čo som ti ja? Šéf, a ešte? Ešte kamarát. A ešte? Deduško? Deduško, no, takže tak. Mňa už Bostian priniesol rovno medzi hrnce. Narodil som sa tu v Kežmarských Žlevoch. Dole bola reštaurácia. Gastro robil môj starý otec, môj otec, ale ja som to nechcel robiť, lebo som videl, aká je to drina. A tak sa zo mňa stal elektromonter rozvodných zariadení. To znamená, že som išiel do elektriky. Taký zlom nastal v mojom živote, keď som liezol v Tatranskej Štyrbe v kempingu po rebríku, ku lampe. Naraz som padal z 12-metrovej výške. Keď ma viezli v sanitke, tak povedali, že ja už som mňa nič, len do marnici. Toto je tá lampa. Odkedy sa to stalo, som nemal odvahu tu prísť. Plačem. A ďakujem Bohu, že som ostal. Keď som ležal v nemocnici, tak som rozmýšľal, čo ďalej v mojom živote a jednoznačne som povedal, že robiť to v gastronomii, tú moju prácu, ktorú mám v sebe. Tu na Ružbavskej Miláve som bol 18 rokov. Musel som robiť všetko. Aj kuchára, aj čašníka, aj údržbára, aj vedúceho strediska. Dezertné tanieriky, tých 16 do 20 tanierikov som zobral, tak som to poskladal, to bol rekord. Tak, teraz 10, ešte mám 10 v ruke. Mal som tam aj šunkové rolky, takže to trošku lepilo lepšie. Keď som mal tanier a nejaké jedlo, tak pred hostom som aj vyhadzoval, prevrácal ten tanier. Tak som to robil. Potom som prešiel do hotela Vrchovina, štvorhviezdičkový hotel, kde som pracoval ako riaditeľ a tam som strávil 5 rokov. A potom prišiel Salaš. Přivést vozík dynamitu a opachu vyhodit do vzduchu. I takové netradiční přání mají obyvatelé Staré Ľubovně. Na trosky chtějí proměnit Salaš Poljana. Hostům dobře sloužil od roku 1970. Polistopadové transformace a privatizace ho však zasáhly zničujícím způsobem. 3 roky neměl svého pána, až se ho ujal nový majitel, díky kterému dostane druhou šanci. Keď som preberal Salaš, som mal 52 rokov. Spravodajský zápisník. Pavol Svetoň, Stará Ľubovňa. Legendárny motorest pod Ľubovňanským hradom obliekajú do nového šatu. Dostáva ozaj peknú tvár. Ako mi povedal majiteľ Norbert Frank, prvých stravníkov chcú privítať už o pár týždňov. Keď som videl na tabuli Salaš svoje meno, Riťka sa mi stiahla, lebo to je veľká zodpovednosť. Že sa všetci tu cítili tak, že to je to naše. Každý z nás, že by povedal, že to nie je len u Franka, ale je to naše. Do začiatku sme mali otvorené od rána do 2. rána. 24 hodín denne. Prívali vody z okolitých polí pred sebou valili nešťastie. Keď zamestnanci Salaša videli, čo sa robí, bežali zachraňovať, čo sa dalo. Ja som sám vyťahoval jednu pračku a naraz som bol po krk vo vode
tak som skoro utekal, lebo by som sa utopil. Všetci sme plakali, všetci do jedného. Ale sme sa otrásli od toho, dali sme to všetko do poriadku a išlo sa ďalej. Dnes môžem povedať, že to nie je reštaurácia, ale je to veľká gastronomická fabrika. Dneska bude silný deň. Počítam, že 1500 ľudí tu bude. Mládež, hip, hip! Hip, hip! To je dobré. Dobrý deň, vážení hostia. Vítajte u nás. Každý deň chodím kolo zákazníkov, pýtam sa, ako im chutí, pozdravím ich. Český krmlo? Český krmlo. To sú dobrí ľudia. Povedala, že na Salaš musí ísť. No tak, dobre, takže vítajte. Jak sa cítite tu na Salaši, jak vám chutí? Tak tu je vždy výborne navarené a chutí tu neskutočne, takže nie je o čom. Veľmi rád si spomínam na akcie, ktoré sme robili vonku. Aj tohtoročná Salašnícka noc sa vydarila. Už tradičné podujatie prilákalo do Starej Ľubovne vyše 4000 ľudí nielen na dobré jedlo, ale i bohatý kultúrny program. Máme vybudovanú takú salašskú kolíbu a práve v tejto našej kočovnej kolíbe nás navštívila anglická kráľovna. Bol to pre mňa veľký deň. Pozdravujem vás, pán prezident Schuster. Norbert Frank? Áno, poznám ho dobre, preto sa pokúsim za neho aj odpovedať. Zostal som verný môjmu remeslu Salašu až do mojej 80-ky. Ale nie preto, aby som zbohatol, ale aby som predovšetkým získal dôveru tých, pre ktorých robím. Tak veľa zdravia. Plačem. O Ježiš, Kiska. Pre mňa osobne Salaš u Franka, pán Frank, to je symbol úsmevu, dobroty a takej lásky k ľuďom. Norbert Frank, ty si vdýchol dušu mnohým ľuďom svojou cieľavedomosťou, pracovitosťou. Noro, znáš, že te mám rád. Nie, že rád, ja te milujem. Všetko dobre, veľa štejstva, zdravia, božského požehnania. Plačem, to už viac nemôžem plakať. Mám 80 rokov. A mám svoju prácu strašne rád a ju milujem a toto je veľké. To je strašne veľké. Pretože idem do práce s radosťou a toto ma strašne baví. A stále chcem ísť dopredu, jednak s gastronómiou, jednak s výpočtovou technikou. Stále cítim potrebu byť užitočný. Človek sa musí mať sám rád. A keď sa človek má rád, tak to je obrovské šťastie. A v tom šťastí je znásobené všetko. V tom šťastí je sila, mier v duši, je tam veľká láska a kde je láska, tam je ten Boh, ktorého hľadáme a kde je Boh, tam je všetko.